žena alebo dievča si vždycky vybere to, čo najviac ignoruje, to, čo sa k nej chová najškarečie. Začnem tým, že vy ste si vymysleli, že ja ukazujem niečo v mobile. Áno, to ste si vy Veď vymysleli. to tvrdíte. Tento isté Ale nie miesto v ste mobile. robili v piatočku. Ale nie v mobile. Tak donesiete si album? Nie, ja mám nejakú prezentáciu. A OK. na tej prezentácii Vydávate frajerky do prezentácie? ja hovorím o nástrojoch sociálnych sietí. Ja v prvom rade nechávam priestor, aby sa vyjadrili dievčatá. Ja sa pýtam tých dievčat, vyjadrite sa tie, ktorým sa páči chlapec s názormi Andrew Tatea. A naozaj tie moje už pomerne ako bohaté skúsenosti sú, že len minimum dievčat zdvihne ruku. A keď sa ich naopak pýtam, že koľkým z vás sa viac páčil chalan, ktorý na to ide hlavne cez IQ a EQ, tak tam väčšina dievčat sa prihlási. Nie je proti tomu tá realita? Jasné, že je. A to je problém s tou vašou technikou, že určite to poznáte z detstva. Žena alebo dievča si vždycky vybere to, čo najviac ignoruje, to, čo sa k nej chová najškarečie. Častokrát aj muž. Ale žena častokrát povie, že chcela by som takéhoto a potom taký ten chlapec je a ona ho ignoruje. Dobre, ale Celkovo, ja sa vyhývam debatám, kde traja chlapí budú rozprávať o tom, čo sa páči dievčatám.